Zase vás zdraví Nejfejke. A toto je už moje čtvrté video a chcel by som byť takto odhalený aj na dnešní Minecraftáčky a Minecraftáky u dnešného videa. Bude to taká séria 5-10 videí, že čo je ohľadne Minecraftu nelogické. Dneska to bude 5-10 minút tové video, tak by som chcel najviac vecí spraviť. Na prvé, v Minecrafte ste sa, keď sa zrodíte, čo vyhľadili všade ženy a deti do ľachtaného. Neviem, prečo vyprávame aj Nejfejk. Ale počul som, že Nejfejkovi nadajú všetci, že mu smrdí zadek, šátek, aj šmradľavičké hovienka. Ale ja som sa rozhodol, že Nejfejka podržím. Keď bude pozerať moje videá, tak chcem, aby sa podržal, keď mu budú nadávať, aby im to isté povedal a myslel si, že on im nadáva a bije ich. To bude ne že prvé video, ale toto by som chcel podržať Nejfejka, lebo on má strašne dobré videá. Ale Nejfejku, odhalíš sa nám niekedy? Chcel by som, aby si sa nám odhalil. Pýta sa, prečo mám také zuby? Lebo keď som bol malý, som padol od tato. Mám brat hodil iba tak. Ja som to taková. Postoj ma iba takto zhodil. On sa smál a povedal mi, že som pakier. To je moje 5. 10. video.